Tie soby zase prevrátili Sane a mňa tu nechali trčať. To úplne ten ksíže, to úplne taký ksíže. Ej, ahoj. Úplne taký ksíže, ej. Čau. Čo? Hrdina storočia. Čaute, ste na videu. Čau, som Dano. Ja som Dano, teším ma, vážne. Ja som tretí Dano. Čau Dano, ty si Dano? Nie. Tak čau. Akože on není Dano. Ale v pohode, dobre. Sme tu všetci. Chcete niečo odkazať deťom? Áno, kajte Gogana ďalej. A neberte drogy. Gogo náhrad. Na ten svoj Minecraftový, inak sa nikam nedostaneme. Ale kamo, ten penis by si mal odstraniť. Ten penis už tam není? Je. Hej? Gordon to nedal tam preč Gordon. Dobre, no, tak sa s vami učí toto malé dievčatko. A uvidíme sa na budúce. Čaute. Dušan, zakončí to. To není ono. Ne.